5 rokov a 2 dní som vnímal ženské krásy len platonicky. Tak sa obávam, či dokážem túto bariéru preraziť. Ja 7. Čo? 7 rokov som nemala intimný styk. Nechcem hovoriť o Andrem. Je to dobrý chlap a máme mu byť za čo vďačný. Ja viem. Práve preto o ňom nechcem hovoriť, nie teraz. Len som chcel, že aby si to uvedomila. Miláčikov, ja už som doma a keby niečo, tak s tým okamžite prestaňte. Čo je? Čo sedíte tak od seba ďaleko? Stalo sa niečo? Áno, stalo sa všetko. Slavo Dolinský sa mi začal prvýkrát vyhrážať, keď zistil, že žijem s jeho otcom. Prisahal, že svojho otca zničí. Nechcela som mu v tom pomáhať, ale prinútil ma opakovaným násilím. Buď rád, že žiješ, ty švagrík. Si rád? To závisí od toho, čo sa so mnou chystáš urobiť. Naschvál si udala nepravého, len aby si poškodila človeka, ktorého máš rada? Ale prečo si sa nechala prinútiť? Nechajme to. Kto ťa nahovoril? Bol to Alex? Povedzme, že má na mňa isté páky. Komu sa dá vlastne veriť? Ak má všetko na svedomí Slavo a my sme neprávom vinili Tóta, je potom aj Ingrid celkom bez viny? Alebo jej výpoveď je vymysel, aby kryla Tóta. Nebuď taká zaťatá. Nie som zaťatá. Som tehotná. Však neviem sa nájsť. Obhar si nervy a potom si choď ľahnúť. Keby som mohol, len čo zatvorím oči, hneď si začnem všetko premietať. Stále musím uvažovať nad tým, že prečo sa to všetko stalo. Hádam, v tom zasa nechceš hľadať vlastnú vinu. Asi som bol zlý otec. Ale Asi som ho nemal dosť rád, ako by potreboval. Dobre vieš, že Slavo nemal najkrajšie detstvo. Nemohol som mu dať viac. Robil som všetko, čo som mohol, veď všetko som sa musel učiť za pochodu. Slavo najviac trpel tým, že Mária bola chorá a jej smrť niesol veľmi ťažko. Musel som skákať okolo Evy, okolo Niny. Nikdy som nebol k nemu nežný. Chcel som, aby sa zocelil, aby pracoval na sebe ako na chlapovi. Vždy ti na ňom záležalo. Motivoval si ho, aby sa dobre učil, vozil si ho na tréningy, aj keď si nemal veľa času. Asi som bol nezmyselne prísny. Nakladal som na neho viac, než vládal uniesť. Chcel som z neho vychovať osobnosť a urobil som z neho zakomplexovanú bytosť. Ale prosím ťa, nehľadaj vinu len v sebe. Ani Slavo nebol ideálne dieťa. Vieš, možno by to bolo celkom inak, keby som mu neprebral Ingrid. Spomínaš si, ako sme šli do priehrady pustiť nášho vianočného kapra? Na to bol Slavov nápad, aby sme kaprovi darovali na Vianoce život. Padol z mola rovno do vody aj s kaprom. No, než som sa spamätal, zmizol pod hladinou. Ty si nezaváhal ani na sekundu a skočil si za ním. Tak to boli reflexie, vtedy nerozmýšľaš. No. Urobil by si to zas, keby sa to dalo. Keby to bolo také jednoduché. Ja vlastne ani netuším, kde Slavo je. Ako mu mám podať pomocnú ruku.
A neviem, či by o to vôbec stálo. Si otec. Musíš byť múdry aj za ňou. Ty hajzel. No už sa nikam neponáhľaj. Ty si čo myslel, že mi zdrhneš, čo? Si chcel zdrhnúť? Ty špinavec. Tak ale teraz som ma už naozaj nasral. Čo si sa hral na hrdinu? Čo? Môžem sa toho dotknúť? Ešte nič nezacítiš, je malé ako prepeliče vajíčko. Inak mne sa aj zdalo, že si trošku pri sebe. Akože vždy si bola taká super štíhla. A ani vo sne by mi nenapadlo, že si v tom... Takže som stará, čo? Nie, naopak. Práve, že je to super. Áno. Budeme mať malú neterku. Alebo synovca. A s kým ho máš? To nie je podstatné. Akože nie je. To dieťa bude moje, to úplne stačí. Je to Ivan. To preto si taká hotová. Povedala som, že nerieš. Akože nerieš to. Veď sa ma to týka. Ivan s tým dieťaťom nemá nič spoločné. Tak kto je jeho otcom? Toť, aspoň si to teda myslím. Toť? Počkaj, akože... Ty to nevieš naisto? Teraz ťa tu odbachnem a nezostane z teba jeden mastný flak. No tak ma zabij, na čo čakáš, no? Zabij ma! Zabijem ťa! No, tak ma zabij, ty nula! Ty srab, obyčajná sračka si! Stále verieš do kolečka to isté, len tu chlasteš a nie si schopný niečo urobiť! Keby si ma naozaj chcel zabiť, tak by si to už dávno urobil. Lenže ty na to nemáš odvahu, ty nemáš odvahu na nič! Ty nemáš odvahu ani to povedať pravdu, čo sa stalo! Nemáš na to gule! Vyvolávaš mu len samé nezmysly, čo? Že všetko klaplo, všetko je v pohode, že si vála šunky na pláži, čo? Ty hrdina, ty... Tak ale teraz už si ma naozaj nasral. Tak... Teraz ťa odbachnem. A budem mať pokoj, ty. Tak ma zabij. Dobré ráno. Už sme si mysleli, že dnes ani nevstaneš. Chýbam niekomu? Urobím ti omeletu. To ťa postaví na nohy. Nechcem, ďakujem. Tak čo ti spravím? Nič. Niečo jesť musíš. Hej, kto povedal? Ja. Nemôžem sa pozerať na to, ako hľaduješ a ešte sa trápiš. A potom sa pôjdeme prejsť po Vinohradoch. Na tvoje obľúbené miesta. Ja nemám nič obľúbené. Andre, ďakujem ti za starostlivosť, ale naozaj sa nemusíš namáhať. Ale mne na tebe záleží. Vidím, jak sa trápiš. Chcem ti pomôcť. Chcem byť proste len sama. Nina, nesmieš sa takto trápiť. Chcem byť sama. Počul si? Hej, chápem.
Pridajte si ešte na cestu. Ďakujem, už vážne nevládzem. Dajte si, no, tak v Bruseli takéto nemajú. Toto nie sú kupované, jasné? Ale veď som mu nabalila aj predášku. Jedzte, to nie sú strojové, to sú poctivé, domáce, podľa chuti. A to, čo som vám nabalila, to keby sa náhodou zaseklo vaše lietadlo, tak sa vám to zjede. Ďakujem. No tak jedzte ešte. Tak je to úžasné, že človek lieta, nie? Ja som bola v ozajstnom meste. Koľko som mala? 12. 12? A ja som mal, keď som mal 9, pamätáš si? Pamätám. Tak si nás priviedla do Bratislavy a išli sme do Činohry. A ja som to vtedy videl len nejaké bábkové divadlo. V sále zhasli svetlo, opona sa roztvára a ja s úžasom hovorím, mami, pozri, veď oni žijú. Ale niektorí aj tak hrali, ako keby boli mŕtvi. Alebo drevení. No a teraz, rozumieš, za hodinku a pol si v Bruseli, nie? No. Alebo ako Martin, on si ide proste do Afriky, nie? Do Konga. Teraz je to naozaj rýchle. Ako keby si išiel do Bávoňa alebo do Malacie, už si tam. Ale veď to je senzi. Ľudia môžu lietať sem a tam, spoznávať svet. My sme o tom mohli iba čítať. Hanzelku a Zigmunda. No tak chápem, ale ja by som radšej bola, keby išiel Martin na Rodos. Alebo išiel by si pozrieť nejaké pyramídy. Ale on ide do tej prekletej krajiny. Verím, že tentoraz tam Martin išiel naozaj posledný krát. Všetko vyzerá tak, že sa úrady konečne schopia a nebudú hľadať zbytočné prekážky. Ale ja tomu ako si nerozumiem. Donedávna mal Martinko hlavu ako šroubovák, lebo že mu vraj povedali, že mu Koffiho nemôžu dať, kým nie je ženatý. A teraz to už neplatí? Našli sme v predpisoch dieru, cez ktorú sa to dá zariadiť. V predpisoch? Nie je náhodou vo vačku nejakého úradníka? Nech žije Afrika. No. Ale ešte by ma zaujímalo, prečo s ním nešla po Koffiho Nina, ale Alica. Alica zrejme je na tom už zdravotne lepšie. Tak bude fajn, keď Martinovi s Koffim pomôže. Hlavne keď Nina, teda keď majú Dolinský teraz vo firme krízovú situáciu. Aj krízové situácie. Ja už toho mám dosť tých krízových situácií. Už by mohol byť pokoj, nie? Aha. Pokoj. Keď nám Martinko dovedie toho čierneho chlapčeka, ktorý tu nám bude úplne cudzí, všetko pre neho bude nové, potom už toho pokoja asi nebude veľa. Len bude pokoj. To si akože spávala s oboma naraz? Naraz nie. Paralelne. A nie som na to vôbec hrdá. Tak to je jedno, hej, ale... Ty naozaj nevieš, kto? A oni o sebe vedia? Ivan nič netuší. Je presvedčený, že 100% čakám jeho dieťa. A nevie nič o Tótovi. No nepochválila som sa. A ty? Čo by si chcela radšej? Aby bolo Ivanové alebo od Alexa? Ešte pred pár mesiacmi by som bola nadšená, keby to dieťa bolo Tótové. Ale on je odporný bastard. No práve. A ja sa v tom veziem s ním. Ďakujem za všetko. Postarali ste sa o mňa naozaj kráľovsky. Si pridajte. My ďakujeme vám, že ste Martinovi pomohli. Keby nebol taký tvrdohlavý, mohol si ušetriť kopu starosti. Martin by urobil všetko, aby zachránil toho chlapca. A hoci to v jeho prípade niekedy naozaj hraničí s fanatizmom, nemohol som mu nič odmietnúť. Tak on je prosto dobrý chlapec, Martin. No a dobré srdce ani nie je do tohto sveta. No tak ja už naozaj budem musieť ísť. Ale prosím vás, kam by ste išli? Veď vám to letí až o 4 hodiny. Lietadlo Dáte nepočká. si ešte kávičku, nie? A ja urobím kávu. Áno. Ja musím byť pred odletom 2 hodiny. No a ešte si musím niečo vybaviť po ceste. No ale takže... počkajte, nezabudnite tie klobásky. Prosím. Ďakujem. Budem ich strážiť ako oko v hlave. A dovidenia.
Dovidenia. Tak, dovidenia. Príďte Dovidenia. znova. Aj s Dáškou. Už sme vlastne rodina. No tak ja vás vyprevadím, dobre? Majte sa pekne, dovidenia, ďakujem. Dovidenia. Môžem sa ťa niečo spýtať? Ako si sa spoznala s toutom? Normálne, cez prácu. Platil ti dobre? No lepšie než v účtárni. Todd s Baxom vymysleli nejaký kšeft a ja som im za slušnú odmenu dohodila potrebné informácie. Ako? Normálne zamestnala som sa vo firme, o ktorú išlo a urobila som v nej malý audit. Vynášala si? Zistila som, kde má majiteľ slabé miesto, či má nejaký nesplatený úver alebo nejaký rozrobený kontrakt a Bax sa potom zariadil, aby banka začala robiť obštrukcie, prípadne aby strategický partner odskočil. A toto je dosť veľký hyenizmus. A potom nastúpil Todd a dal majiteľovi ponuku, ktorá sa neodmieta. A zase bolo čosi bohatší. Ale prečo nikto nešiel na políciu? Nerobili sme nič nelegálne. Teda nič nelegálne sa nikomu nedalo dokázať. A tebe? Tebe nevadilo, že im pomáhaš s takým svinstvom? A ako nejak som si mala zarobiť? Bola som šťastná, že mi to dal príležitosť. Bola som očarená. Verila som, že takto to robia šikovní ľudia. Nikdy by som si nepripustila, že nie som nič viac než... Luxusná štietka. Konečne je to vonku. Prepáč. Prepáč, nemyslela som to doslova. Nie, platí to doslova. Nikdy by som si to neuvedomila, keby ma Todd nenasadil na Ivana. Takže od začiatku bolo vašim cieľom zničiť jeho firmu. A nasekať vinohrady na 10-arové stavebné parcely. Mala som si Ivana omotať okolo prsta a zatiaľ, čo som intrigami rozkladala jeho firmu a vzťahy medzi deťmi, tak som sa... Tak si sa do neho zamilovala. Dobrý deň. Filip Polák. Dobrý. Andrej Simonet. Želáte si? Potrebujem hovoriť so slečnou Ninou Dolinskou, ak je to možné. Obávam sa, že to možné nie je. No, ale ja mám veľmi dôležitý odkaz od Martina. Tým ešte horšie. O Martinovi nechce ani počuť. Ako si môžete byť taký istý? A vy sa čudujete po tom všetkom, čo jej spravil? Práve o tom sa s ňou chcem rozprávať. Už som povedal, nebude to možné. Užila lieky a teraz spí. A vy ste kto? Rodinný priateľ. Ale ak je to niečo také dôležité, nech sa páči, povedzte mi to a ja jej odkaz odovzdám hneď, ako sa zobudí. Môžem si sadnúť? Prosím. Ďakujem. Aj tak si myslím, že bude lepšie, ak jej to povie niekto blízky, ako cudzí človek. Spomínaš si na to, keď sme boli malé? Keď ešte žil otec? Žijem len zo spomienok. A pamätáš si na jeho dlane? Neboli veľké, ale pamätáš si na to, akú v nich mal silu? To sa nám iba zdalo, lebo sme boli malé. Ale spomínaš si na to, keď ťa pohľadil? Že to nebol len dotyk, že v tom bolo niečo viac. Skutočná láska a neha. To všetko mi pripomenul Ivan. Aké to je, keď niekomu na tebe záleží. Keď má niekto radosť z toho, že si. A ako reagoval, keď sa dozvedel, že si tehotná? Tešil sa ako malý. Bol naozaj šťastný. Na rozdiel od toho, ktorý ma zmlátil a poslal na potrat. A vtedy si uvedomila, že už ďalej nechceš byť šľapka. Žiaľ neskoro. Príliš neskoro na to, aby som mohla dúfať, že by mi iba niekedy odpustil. A keby bol aj taký veľkorysý, tak... Neviem, či by som sa mu dokázala niekedy pozrieť do očí.
No čo je? Ahoj. Ja som rád, Šefko, že si prišiel. No veď si ma urgentne zháňal. Čo sa deje? Netesní to? Tesní, za to ručím, ale... No čo? Ja viem, že firma má finančné problémy, ale keď príde tá poistka, tak by sa patrilo zo pár vecí povymieňať. Ja už som urobil aj zoznam. Tak vieš, keď nemáme čo na práci, tak by sme mohli urobiť aspoň poriadnu generálku, vymeniť staré veci. A to môžem hodiť do Excelu. A prifárím k tomu najlepšie ceny. Prosím ťa, ty nikam nič neháč. Ale ja sa nudím, šéfko. Žiadne opravy nepotrebujeme. Ale... Martin naozaj nechápe, čo Ninu tak strašne nahnevalo. Predsa len to, že niekto venuje svoj čas pacientovi, ktorý sa musí zmieriť s tým, že čoskoro zomrie, nie je dôvod na žiarlivostné scény. Veď sa zosobášili. Vám to pripadá úplne normálne? Ten sobáš bol účelový. Nešlo o Alicu ani o veľkú lásku, ale o Kofiho. Martin nemal inú možnosť. A zo strany Alice nešlo o nič iné. Ona sa len obetovala, keď dala Nina Martinovi košom. A vám sa to nezdá trošku pritiahnuté za vlasy? Neprišiel som sem na to, aby som niečo komentoval. Keby mal Martin viac času a Nina bola trochu viac ústretovejšia, nemusel by som sa tu hrať na poslíčka. A čo také dôležité chce Martin Nine odkázať? Stále mu na Nine veľmi záleží. Miluje ju a verí, že aj ona časom pochopí, že koná len pod tlakom okolností. Odovzdáte za mňa Martinov odkaz? Samozrejme. Môžete sa spoľahnúť. Ďakujem, lebo je to naozaj veľmi dôležité. Chápem. Ivan, ja ti rozumiem, že máš debko z toho, čo sa vo firme deje, ale nemyslím si, že zrovna na mňa by si mal hulákať. Nehulákal som. Ani extra milý si nebol. Vieš, všetci si myslia, že krachujeme. Tak si myslím, že by si mal vyslať signál. Že to nebalíme, že hľadíme do budúcnosti a tak, vieš. Myslíš, že ich to upokojí? No, myslím si, že by mali dostať nejakú prácu, aby nevypukla anarchia. Vieš, nemôžu do nekonečna čistiť súdy. Dobre, tak mi daj ten zoznam a k cenníku daj aj 3 nezávislé alternatívy. A ďakujem ti, že sa aspoň ty snažíš. Nachystám, prerátam, pripravím. Neboj sa. A do roka to bude rovnaké ako predtým, to ti sľubujem. Bude tu voňať víno a všetko bude v poriadku. No, si príliš optimista. Ivan, čo mám byť pesimista, čo? Veď tie súčiastky nič nestoja. Tak len, aby sme ich montovali spolu. Prečo by sme ich mali montovať spolu, veď na to máme chlapov, nie? Ja som niečo nepochopil? Ja tiež už nič nechápem. Hej. Pomodli sa. No, chcem to vidieť. Lebo je to posledný krát. No dobre. Dobre, tak to už konečne. Urob a bude pokoj. Urob to. Aj tak si nič iné nezaslúžiš, ty potkan. Celý deň len o tom táraš. No tak to už urob. Urob to. Dobre. Ja to urobím. Ja ťa zakolem ako takú divú svinu na zabíjačke. Aj tak kvičať budeš ty. Do rečí. Mal som to urobiť hneď. Bol by pokoj, už som si mohol váľať šunky niekde na pláži. No, šípková ruženka sa vyspinkala. Prišla som sa napiť. Počula som nejaké hlasy. Bol tu niekto? Nikto dôležitý. Chod si ešte ľahnúť. Kto to bol? Čo chcel? Naozaj ťa to nemusí trápiť. No tak mi to povedz, nie? Nemôžem. Prosím?
Pozri sa, v akom si stave. Ja nechcem, aby si sa trápila. Naozaj je to banalita. To snáď posúdim sama, nie? Dobre, ale varoval som ťa. Bol to ten Filip, Martinov právnik. A čo chcel? Nechal ti odkaz od Martina. Tak hovor. Naozaj to chceš počuť? Vstávaj. Sme rodina. Ale ty trúba. No. Ja som to vedel. Čo? Ja som to vedel, že ma zase len strašíš, čo? Hej. Že nie si taký bezcitný, aby si ma mohol naozaj zabiť. Neteš sa predčasne. Si rozviazal ruky iba preto, aby si teraz von vykopal svoj vlastný rob. No poďme! Vstávaj. Dostal som rozkaz, ja nemienim ďalej špekulovať. Ja ho splním. No dobre, ale ten príkaz si nesplnil, kým na to bol ešte správny čas. A teraz to už pre teba také jednoduché nie je, čo? No čo trepeš? Vstávaj! Tak rozmýšľaj, čo? To si naozaj taký tupý? Stále len špekuluješ a špekuluješ. Prečo si to nespravil vtedy? Vtedy pri tom aute. Keby si vtedy nezaváhal. Ale čo keby je? si ešte stihol zmiznúť, ale teraz nie. Tvoj ksich duš určite visí na každom policajnom okrsku. Lebo odtiaľ to vytiahneš nos a chytia ťa skôr, než si stihneš prdnúť. Netrep, hej? Tak von s tým. Potom všetkom už ma nemôže nič rozhádzať. Odkazuje ti, že ho to veľmi mrzí, ale čo sa stalo, stalo sa, už sa to nedá zobrať späť. To má byť akože vysvetlenie. Alica a Martin sú zosobášení. Odkazuje ti, že máš nájsť svoje šťastie tak, ako ho našiel on. To je všetko. Všetko. Hovorilo sa, že keď sa z neho napijú mladé dievčatá počas augustového splnu, do roka a do dňa sa vydajú. A toto symbolizuje oko, ktoré chráni nás a naše vinice. Prečo sa musíš volať Rosner? Prečo sa musíš volať Kapleto? Prosím. Ja som sa snažil. Ale to nejde. Ideálna vzdialenosť medzi nami dvomi je tá najbližšia možná. Martin, ja chcem byť s tebou teraz a navždy. Nina Dolínska.
To, že ťa milujem, dúfam, že vieš a nepochybuješ. Vieš aj o tom, aký som človek, takže budeš mať so mnou strašný život. Aj napriek tomu si ochotná so mnou žiť na veky vekov. Áno, som. To, že ťa milujem, dúfam, že vieš. Martin, ja chcem byť s tebou teraz a navždy. Ahoj. Na čo si prišiel? Predsa poďakovať. Tá etina na polícii, to bol naozaj mimoriadny výkon. Vidíš, nakoniec to ani nebolelo. Čo ešte chceš? Len to najlepšie pre teba a tvoju malú sestričku. Zbav sa, pofrčíme. Kam? Na tú najluxusnejšiu odvykaciu kliniku. Mirka zostane tu. O svoju sestru sa postaram sama. Vážne a dokedy? V sanatóriu bude mať všetko all inclusive. Už som to zariadil, dokonca aj štempel na substitučnú liečbu. A nebolo to také jednoduché. O nič som ťa nežiadala. Nemala by si na plecia brať viac, než dokážeš uniesť. Ty máš teraz oveľa naliehavejší problém. Choď preč, prosím ťa. Posielaš ma preč a pritom je jasné, že nakoniec aj tak dolezieš, ale potom ťa možno do čerta pošlem ja. Vypadni. Tak ešte raz. Rieš svoje problémy skôr, než ti prerastú cez hlavu. Do toho ťa nič nie. Skutočne? A čo, ak je to decko naozaj moje? Tak potom to bude iba moja vec. A dáš mi to aj na papieri? No vidíš, tak prestaň vymýšľať a choď na tú kliniku. Doktor sa ťa na nič nebude vypytovať. Že ako môžeš byť taký bezcitný? Bezcitný. Naopak, pre také deti je jednoducho najlepšie, ak sa nikdy nenarodia. Do smrti bude potrebovať špeciálnu starostlivosť. Nemáš právo o ňom rozhodovať. Ty vôbec netušíš, o čom to je. Chceš priviesť na svet ďalšieho kripla. Choď sa pozrieť na Dušana. Toto čo bolo? A kto je Dušan? Premrhal si správny čas. Mal si ma zabiť hneď. Teraz ti to môže už len priťažiť. Netreb! No tak, Robo. Do panoma, tak pohni rozumom. Pokoj. Pohni trochu rozumom. A pochop, že to z nás obidvoch robí len obetných baránkov. Zo mňa aj z teba. Dávno ťa hodil cez palubu. Nechápe, že to je jedna hnusná, vypočítavá sviňa. A my sme pre neho len obyčajné figurky na šachovnici. No ty možno. Ale ja nie. Drž hubu, dobre? Ty nie? Ty nie? Tak prečo potom nevymazal toto video? Prečo ťa naservíroval policajtom v plnej paráde? Tebe naozaj nedochádza, že kým žijem, som pre teba oveľa užitočnejší. Netreb. Chytiať sa. To ti musí byť už teraz jasné. A bude veľký rozdiel v tom, či te budú súdiť za vraždu alebo za rozliaté víno. A to od ťa nepodrží ani keby chcel. Ale ja poviem policajtom to, na čom sa dohodneme. Za tieto keci si aj tak nezaslúžiš nič iné, iba skapať potkam. Ako ťa môže posielať na potrat, keď si už po 3. mesiaci? Tak v takýchto prípadoch môžu lekári urobiť výnimku. V akých takýchto?
Ak hrozí, že dieťa sa narodí postihnuté. Ale prečo by? A čo sú to za voloviny? Nepláš sa zbytočne. Neplášim. Nevieš, koľko úsilia ma to stojí. Ale veď môžeš mať zdravé decko. Čo sú to za kraviny? Čak nie. Čak má pravdu. Iba ťa straší. Aby na teba hodil celú zodpovednosť. Má na to diagnózu. Povedal mi to len nedávno. Teraz už chápem, prečo ma tak vehementne posielal na potrat. Nejaký rozštiepený chromozom, dedičná záležitosť a v každej generácii má silnejšie následky. Aká je pravdepodobnosť, že... Že porodím mrzáka? Ale nehovor mu tak. Dosť vysoká na to, aby som práve mala strach. Kto je ten Dušan, o ktorom hovoril Todd? Jeho syn. Ja som nevedela, že on má deti. Len tohto chlapca. Od narodenia je v ústave absolútne neschopný samostatného života. Horšie ako živá mŕtvola. Už mám tých tvojich vydrbaných kecov akorát tak plné zuby. Ty si čo myslíš o mne, že ja som úplne sprostý? Že ja nevidím, že tu trepeš z prostosti iba preto, že si chceš zachrániť ten svoj potkaný život? Že ma chceš manipulovať? Robo, prestaň. Prosím ťa, prestaň, veď sme rodina. Čo sme? Rodina. Ty hovno vydrbané, toto dáš ty mne? Rodina? Tak kvôli tvojej vydrbanej rodine, v ktorej ste sa na mňa všetci pozerali iba takto cez prsty a ste ma očierňovali, tak iba kvôli vám. A Eva opustila, rozviedla sa so mnou, A ty dáš, že my sme rodina? Upokoj sa, tak myslí aspoň na Lauru. Nikdy ti neodpustí, ak ma zabiješ. Ty si nikdy. Už nikdy nevezmi meno mojej dcery do tej špinavej papule, je ti to jasné? Ty rodina. Iba kvôli tvojej rodine som teraz v tejto sračke. Bo mi na revanš. Todd sľúbil, že vysúdi pre mňa Lauru, to je celé. Ty rodina. Fričík. A čo? Pomohol ti? No, že či ti pomohol? Myslíš si, že Laura bude milovať vraha? V najlepšom prípade skončíš na úteku. A v tom horšom zhnieš v base. To s tebou nepočíta, nepotrebuje ťa. Podrazí ti nohy a ty si zlízneš aj všetko ostatné. Máš jedinú šancu. Jedinú. Mňa? Veď ty za nič nemôžeš, Robo. Prečo by si to všetko mal vyžrať práve ty? Čo? Dorik! No povedz, prečo? Dorik! Prečo by si to mal všetko vyžrať práve ty? Ja som strašná trúba. Ja sa vždycky všetko takto hosypem pod rukami. Ja všetko dodrbem. Sa vždy všetci voči mne spiknú a... Všetko dodrbem. A ako sa rozhodneš? Máš nejaký plán? Uvidím, čo povedia lekári, teda nie tí Toddovi. Som objednaná na amniocenttézu. Odber plodovej vody. Podľa toho budeš vedieť, že či je otcom Ivan alebo Todd. Ale aj to, či bude mať dieťa trvalé následky. Bojíš sa? Strašne. A potom, ak náhodou zistíš, že... No, veď vieš čo. Dáš si ho vziať? Nie. Ti budem pomáhať. Ak chceš?
Todd má prachy, Todd má kontakty, peniaze, gorily, všetko. Čo máš ty? Čo mi môžeš poskytnúť ako záruku, že ma neodrbeš pri prvej možnosti, ktorá sa ti naskytne, čo? Ha? Aj mne Todd sľúbil, že sa o mňa postará. Že mi dá prachy a letenku. Lenže ty si potkan, ty si nula, nič. No, ty si čo? Ja? Ja viem veci. A niekto by bol veľmi nerád, kebyže začnem spievať, takže... Tak toto je. Hej. No tak to si na to potom ešte horšie, než som si myslel. Tvoriť. Čo? Čo trepeš? Todd ma musí chrániť. Alebo sa ťa musí zbaviť. Kto vie, čo teraz robia jeho verné gorily. Možno ťa teraz už nehľadá len polícia. Turiť. Ja som strašný. Čo mám robiť? Ja neviem, ja... Zabijem teba a seba bude pokoj. Ja to urobím. Prestaň, Robo, prestaň. Urobím to, no tak čo mám robiť? Ešte stále máš jedno východisko. Ešte stále. Hej. Áno? Dobrý deň. Dobrý deň. Neruším? No, ak mám byť úprimný, tak som akurát na ceste do terénu. Nepočká to do zajtra? Obávam sa. Bol by som rád, keby ste mi venovali pár minút teraz. Ide o tie nové skutočnosti, ktoré tu včera zazneli na adresu môjho syna. A viete, kde je? Žiaľ, netuším, ale viem jednu vec, o ktorej som dlho uvažoval a rozhodol som sa, že vám ju musím oznámiť. Tak poďte. Nech sa páči, sadnite si. Ďakujem. Tak čo ste nám prišli oznámiť, pán Dolinský? Ja nemám dôvod nikomu veriť. Ak nie toto vy, tak tebe už vôbec nie. Ty si bol vždy iba jeden rozmaznaný, odporný bastard. Ale ani ja nemám na výber, to ti nestačí. Ani ja sa nemôžem len tak vyhrabať z tohto srabu. A pritom sme ani ty, ani ja nič také nechceli, ne? Robo. Todd nás drží v šachu. Hrá s nami partiu a pritom vie, že za každým vyhrá. Ale s tým nič nenarobíš. Na Todda som ja malý pán. Ja si napriek tomu myslím, že ho ešte stále môžeme pritlačiť k múru. Oplatiť mu to, do čoho nás dostal. Ty sa počúvaš? Prečo? Ty sa pozrel niekedy do zrkadla? Čo? Tak to raz urob. A videl si niekedy jeho gorily? Každý sám nič nedokážeme, ale keď sa nám podarí spojiť a dať dokopy všetko, čo vieme, tak budeme pre neho oveľa ťažšie sústo. Však použijeme jeho vlastné zbrane. Takže ak som to správne pochopil, prišli ste sa vyjadriť k výpovedi pani Horskej. Áno. Viete, možno vám to skomplikuje život a možno vás to nepoteší, ale ja nemôžem inak. Viete, ako vinár a podnikateľ by som Slávovi za tú stratu, ktorá nás postihla, dal najradšej pár výchovných faciek. Ale ako otec ho jednoducho musím chrániť. Ale to je trošku ošemetné, keďže nevieme, kde je. No veď práve preto chcem... Dúfam, že sa vráti. No, ja si myslím, že sa nevráti. Pretože vie, že mu hrozí trestné stíhanie. Práve preto chcem urobiť jednu vec. Rozhodol som sa zastaviť vyšetrovanie. Chcem zrušiť svoje trestné oznámenie. Robíte si zo mňa srandu? Dosť dlho som o tom uvažoval.
Pán Dolinský, ja neviem, či si to uvedomujete, ale keď stiahnete trestné stíhanie, poisťovňa vám nevyplatí ani cent. Beriem do úvahy. Ty vôbec nevieš, o čom hovoríš. Ty vieš, kto je Todd? A kto si ty? Tak ale práve preto sa musíme spolu spojiť. Hej, a v čom? Predbehneme ho. Normálne aj jednoducho. Teraz sa zdvihneme a pekne spolu pôjdeme na políciu. Toto by sa ti páčilo, na políciu. Prestaň, na všetkom sa presne dohodneme. Poviem im len to, čo ti neublíži, čo ťa neohrozí. Dokážeme, že ty za nič nemôžeš, že to ťa ku všetkému prinútil, že nás oboch len šikovne použil, aby nás navliekol do týchto posratých sračiek. Toto ti mám teraz ako veriť, hej? Lenže ja ti neverím. Odstavíme toto. Spolu ho usvedčíme a dostaneme ho za mreže. A ty z toho vyjdeš čistý ako lalia. Nezamyslite sa nad tým ešte, pán Dolinský. Všetko som zvážil pre aj proti. Ale tak možno nedostatočne. Ja viem, že konáte pod veľkým tlakom, že sú v tom emócie. Ale je predsa v prvom rade vo vašom osobnom záujme, aby sa to vyriešilo. Máte deti? Čo to s tým má spoločné? Tak ide predsa o môjho syna, nie? No v prvom rade tu ide o trestný čin, ktorý vám zlikvidoval firmu. Čo by ste urobili na mojom mieste ako otec? Pozrite sa, pán Dolinský. Pozeráte sa na to moc osobne. Pred zákonom sme si všetci rovní. A každý prípad si žiada iný pohľad na vec. Čo by ste urobili, keby vášho syna obvinili a od vás by záviselo, či pôjde sedieť? Nepokúšali by ste sa mu pomôcť? Takže je to vaše posledné slovo? Áno. Sťahujem trestné oznámenie. Odteraz je všetko to, čo sa stalo, len moja súkromná záležitosť. Slávko, ktorý to všetko tak kráľovsky pokašľal, si bude beztrestne chodiť, kde sa mu zachce. Alebo čo, dúfaš, že potom všetkom sa vráti domov? A ty ho privítaš ako strateného syna a my všetci sa budeme tváriť, že nevďaka nemu sme prišli o všetko? Skús ma, prosím ťa, aspoň trochu pochopiť. Ide predsa o tvojho brata. Urobím všetko, čo len budeš chcieť, ver mi. Vidíš? Prisahám. Ja od teba nechcem nič. Iba aby si sa teraz postavil, zobral si lopatu a vypadol von. Kam zmizol môj syn? Prosím.